mal som problém. Kde je Žolo? Neviem, my musíme zavolať. Haló? Haló? Haló, počujeme sa? Áno, počujeme, čau. No čo, kde si? Čau. Vieš čo, nemôžem prísť, lebo to fifina sa mi začala hárať a všade mám krúty, toto nejaké by som podrezal, ja neviem. Tebe je... Tebe jebe? No, kurva. A to bude, že celý deň? Ja neviem, čo sa im mám spýtať, to keby chceš hárať. Ne, ja som... Dobre, no. Ja som sa tešil, ale nedá sa mi, sorry. Dobre, tak nič, okej. Okay. No, tak inokedy, čau. Dobre, čauko. No dobre, no. Dobre začal stream? Nevadí. Tu sa dohárala. 1. apríl. 1. apríl. Žolo, ako je to s tebou a s Myškom? Kámo, s Myškom v prvom rade a v pohode, kedy pred 3 dňami, 4 dňami som bol venčiť psíkov a som ho stretol. A sme pokecali. Ja som bol na motorke a videl som ho. Hej? Ja som sa zastavil a som... Prepač, čo sa stalo? Tak nejaký prízrak, ja som bol na motorke a videl som ho. Som sa ťa chcel včera spýtať a lahol som si do postele, no, až o 6 ráno a spomenul som si na mňa. Spomenul som si na teba, no. Že som sa ťa nespýtal, že ktorá bola hra Nikolič. Strašne bláči. Ktorá bola? Zasedíš jak Saifa. Zasedí jak Saifa. Normálny som, normálny typek. Zabalím vám, či papáte ešte? No, ešte sme takí, ďakujem vám. Ďakujem. Ďalší? Nechcem už. Ja už som preplnený ty kokos. Ešte sme takí. Zabalím vám, ešte sme takí. Ako sa má, dobre? Dobre. Dobre, ja som stále to moje. Ja som si ho vždy veľmi obľúbil, keď ja som prišiel tam na tú akciu a on ma došiel, že privítať a ja som bol, že cudzí človek pre ňoho a to ja by som aj bol rád, kebyže sa o tom akože že vie, že normálne, že došiel za mňou a povedal mi, ahoj, ja som Šaňo, áno, ja som Šaňo, ahoj, ja som Šaňo, že vítaj. A podal mi ruku a... To je aj keby si prišiel na inú planetu. Ahoj, ja som Šano a vítaj. Na Mars. Ty si Donato, že? Ty si Donato. No a to také... Proste to bolo také sa... To buď... U mňa buď akože, že si ma získaš, alebo že máš si strátiť hneď na začiatku. A ešte takisto je aj, že no. Tak to tiež hovorím. No. Keď ťa páči, dobro. Poďme baliť. Kúľ, jak som sa zlakal. Znerazdaj, ty ste prišli, páči sa. Spravíme si srandu, že sme nezaplatili. Dobre, potom poviem, že 1. apríl. Ne? Dobre. Dobre. Takto som bol blízko, že ho. A... Môžeš, že vieš, že dostať, že... sa do nepríjemnosti. Neoperovali riť, keď som bol menší. Čo tebe? Bo mi zlé chlpy zarastali, nie von, ale dnu. Kámo, si nemohol si sadnúť, vieš, aká bolesť. Neprajem nikomu. No, rôzne veci sú. Strašne, som ani nevedel. A vieš, čo mi zajebal jeden doktor? Že tam som mal... embryo dvojičku, že sa nevyvinula, že to bol môj súrodenec a druhý, že tak to je kokot. To je kokot, to bol kokot. No máš to, prede, hej, ready. A budeš si ho objímať, robiť s ním, čo len chceš. No teraz to vidím, ja v tej plnej kráse. Skoro to je jaká šupa.
To sú... Taký veteránik pomaly toto inak. No a jaké má brzdy, ale veteránik si ale ulieta, že? To... Ale zvukovo, na tomto nie je vôbec až taký... Á, ty si zlatý, ty ma toto, no ty zlatý, aby som sa necítil. Ja mám, to vieš, že sa... Čiže môžeš tu šúchať tašku proste, keď nakladáš, hej? Áno, áno. To tento bag napríklad, ne? To, že to dáš... Alebo vieš čo, a ja si môžem, že sadnúť. Aj sadnúť si môžeš, áno. Môžem si konečne, že sadnúť môžeš. S typkyňou, že sme z nejaký západík. Pekne tak, jasné. Dudlej. No, ty to musí pokaziť hneď. Lambo. A keď tak nechajte dvere otvorené. Jasné, jasné, jasné. Ani ho nebudem chytať, iba tak, že kameru. Fuj, to smrdí jak moja starka. Ale chod do p***e s tým BMWčkom, čo nevieš jazdiť? Nerob, ne? No a poďakovať čo? Sed, chápeš ho? Kúka na mňa jak, že čo som si to ja dovolil vôbec tuto zaparkovať? To je moja vina, je to moja vina. Hej, je to moja vina, toto není parkovacie miesto. Len ma nasralo, že proste, ako keby, vieš, že to tam začal cúvať. Že... Tak začni trúbiť, alebo proste stiahni okno a poď mi vypičovať, ale netvár sa, že by si to nedal. Keď tam je tak veľa miesta, kámo, veľa miesta tam je, veľa miesta tam je, fakt prisahám. OK. Však si to tam vieš prepnúť do manuálu? Si to tam vieš prepnúť do manuálu? Ty nazývaš manuál? Automat? Ktorý máš, že trošičku na padlách? To je pre teba manuál? Chlapče! To je normálne, že škandál! Aký bibinkové zlatunky. Ale... Zaraz nemáš tento, čo sa tu prechádza. Už som ti nenahádzal. Ale... Očkaj, kámo, ale to som si trošku dojebal. Lebo teraz jak to urobíme? Kok! Ty kaka! Počkaj. Sadol som si na tvrdé rovno medzi polky, kámo. Môj anál bol len taký, že... Nie! No jasno. Dobre, dobre. Čaute, babi. Dobrý. Počkaj, neotváraj. Žolo, to si blázon. Kámo, ty si blázon. Ukážem vám potom babi, dobre? Ukážem vám babi. Čo mi idem ukázať? Čo mi idem? Babi, nemôžem ukázať. Babi, nehádajte sa. Čo? Nehádajte sa. Nehádame. No, dobre. No, sa rozprávate? No, jasné. A Peti mi odjebalo, kámo. Lebo vieš, že máš stále... No, a stále máš položené nohy na tomto? Na, to si tam daj vanku. Na zemi? No, mal by som tam niečo dať, lebo strašne to je tvrdé, tý kokos. Jak ten punčový pres. Tebe pozerať, baba. Nemôžem sa pozerať na deti na ihrisku. Vieš čo najhoršie? Čo? Keď deťom prídeš sympatické, spýtajú sa ťa, ujo, aj deti sa s nami hrať? Ježiš,
To je problém. Na šťastie sa mi to ešte nestalo. Ja radšej sa spýtam, keď sa mám vyzerať. Koľko zahľad, keby som bolo teplejšie trošku, však je tak, tak. Zasedí jak sajfa. Gáme, ty z toho spravíš mým na mém streame. Potom už nebudem môcť normálne sedieť. Ale vieš čo, jedno stehno mi ohrieva to druhé, takže vieš. Ukáž. No, tak to neviem. Veľké vajcia. Počkaj. A toto ľavie je menšie, tak toto dám. Cítiš, že to tak... Už nás niekto vidí takto. Je koniec na zakusku spolu. Ešte veľa seba sedíme. Že už nedáme tú zmrzlinu, lebo budeme v piči. Oni nás ohovárajú, pozri sa. Vidíš to? Hej, vidím to, ale už viem, že to je ohovárajú. Babi, prečo nás ohovárate? Nie, žolme. Žolme. Ne, to je live, všetko to je. Už to nevymažeme nikdy. Oni nás ohovárajú, oni si sadli na lavičku a znamená, že nás ohovárajú. Ja mám ešte tie fúzy, kámo. No akože... Není dobré. My sme veľmi ľahko opísateľní. My sme veľmi ľahko opísateľní. Ja som chodil policajti, že... No? Dvaja muži. A s kamerou. S kamerou. Na detskom ihrisku. A s koláčikmi. Jeden sedí jak sajfa. Ale ja sa tam bojím, oni sa furt pozerajú sem a ovalerajú nás. Čo ideme spraviť? Tu sú kamienky, poďme po nich hádzať kamienky. Žilo po troch minútach, ty kurva. A to sme vlastne ešte aj... Aha, Devi dostal Saba, čtvrtý mesiac. Ježiš. Ty si u mňa dlhšie Saba, jak Devi. Devi. Mali by sme aj Deviho večer zavolať, či? On zase príde ale v saku. Zas príde do baru a že... Všetky kurvy na môj kokot! Raz niekto napísal, že najlepší host je Žolík. Je tak Žolík, si veľmi vynimočný. Výkon. Motor. Turbo duchadlo. Počul si ma, že si vynimočný host? No, ďakujem. Cením. To ti hovorím ja. Jej. Ďakujem, cením. Ale ja už zmrzlinu nedám, kamo. Ne, ne, ne. Super duo s Davidom Žolíka. Počkaj, sekundu. Kamerné to.